Vladimír v sebe objavil energiu, ktorou pomáha chorým. Tvrdí, že aj beznádejné prípady sa môžu vyliečiť. Neviem, či veríte alebo neveríte na zázraky. Isté však je, že ľudia, ktorí sa dostanú z beznádejnej situácie, na zázračné vyliečenie určite veria. Pre chorých ľudí, ktorým lekári nedávajú žiadnu nádej, je niekedy posledným svetielkom práve liečiteľ. Vladimír operuje rukami a vraj aj mysľou. Hovorí, že filipínsky spôsob liečby je starý už niekoľko tisíc rokov a preto možnosti vyliečenia sú veľmi veľké. Venujem sa liečiteľstvu asi 20 rokov. Postupne začínal som ako klasický masér, tým, že teda postupne mi ľudia začali hovoriť, že keď pôsobím na nich rukami, že zbavujú sa bolesti. Začal som na sebe pracovať, vlastne rozvíjať tie schopnosti, ktoré mi boli nejak dané. Na Slovensku prišiel taký známy liečiteľ, ktorého poznal celý svet v tom čase, doktor Michel Garajon, ktorý vlastne študoval aj v Indii dlhý čas, aj na Filipínach a túto metódu vlastne prednášal. Som vlastne bol zasvetený do týchto filipínskych tradícií liečenia energiou a liečenia myšlienkou. Ja som len sprostredkovateľ prosby chorého tým, že ja vlastne dávam za ňoho tú myšlienku a sprostredkúvam jeho DNA, a týmto vlastne bunky príjmajú túto informáciu, tieto prosby a človek sa začne liečiť. Používame vodu a vatu. Do vody vložím túto informáciu a táto informácia sa prenáša ďalej. Vata je zasa taký symbol čistoty, kde vlastne čistíme tento orgán, takže všetko sú to len symboly. Mám aj výsledky so ženskými vecami, kde páry proste nemôžu počať bábätko a na druhej strane sú to väčšinou ľudia s chorou chrbticou, proste, ktorí majú ísť na operáciu a boja sa, tak chcú ešte vyskúšať niečo v poslednej chvíli. Prichádzajú ľudia aj s poslednou nádejou, keď proste lekári im už nedávajú šancu. Mám taký prípad ako rakovinu žalúdka, mala jedna pani. Pôsobil som asi 1 mesiac, sme sa stretávali v takých určitých fázach. Upravili sme stravu, upravili sme hlavne teda myslenie, lebo pani bola veľmi vylákaná zo svojej choroby. No a vlastne po 3 mesiacoch išla na vyšetrenie a lekár bol úplne prekvapený, že ho vidí živú. Keby som nemala žiadny problém, tak by som nenašla dôvod navštíviť nejakého liečiteľa. Ale človek až vtedy, keď ho to doslova skolí, vtedy hľadá pomoc úplne všade. Bola som u gynekologa a sono potvrdilo rozsiahle krčové žily na maternici. Užívala som na to lieky, ktoré mi ale nerobili dobre na žalúdok. Asi po 3 zákrokoch, behom 2 týždňov, boli tieto 3 zákroky po sebe, som sa z toho nejak dostala, proste to zmizlo. Nakoniec teda potvrdilo sono, že žily ustúpili vo veľmi krátkom čase. Samozrejme nenahrádza to lekárske nejaké vyšetrenie alebo liečbu, je to len doplnok. Je dôležité, aby pacient vložil do toho tú silu vôle. Proste nepoddával sa tomu. Vždy všetko je možné, len treba chcieť.